Maria, Popis, Ukaz, Rubíš, Ako, Totis, Pelé, Rubíš. Čo je do ťa robiť? Nejde niekto nejaký raid, alebo nejaké ja jedničky, by alebo... Ja ne, ja mám Vorkatika. LOL! Vorkat 5! 63 KC! Ty kokot! Můj první boss pet! No ty kokot! No ty kokot! Ne. To je taký šťastný ten hajzel, pojebaný. Ty kokot!